Čau, zdraví vás, Booster. A ja dúfam, že sa vám bude tento vlog páčiť. OK, toto bolo iba také pobavenie na úvod, pretože toto videjko bude trošku vážnejšie. Áno, vážnejšie. Chcem vám povedať to, že prečo teraz v dlhej dobe neboli na tomto kanáli naše videá. Ten dôvod je taký... To si povieme po reklamnej prestávke. Tieto super šnúrky sa nikdy nešpinia, nesmrdia, sú elegantné, môžete ich nosiť do práce, môžete ich naťahovať. Je to pravý európsky výrobok utkaný z Číny. Tieto super šnúrky vám prináša obchod Booster Max. Ešte stále tam beží tá reklama, že? Celé mi volala, nemusím sa pretvarovať. Už točíme! Sme tu po reklamnej prestávke. Áno. Určite sa pýtať, aký je ten dôvod. Ten som bohužiaľ zabudol. Nie, ten dôvod je taký, že ja som v Belgicku a Mobo je na Slovensku. Lebo ja tu v Belgicku musím byť kvôli otcovej práci. OK, takže vaša otázka je určite, kedy bude ďalšie video? Kedy bude ďalšie video? Kedy bude? To video bude na Vianočné prázdniny, áno, až tedy bude. A chystáme Vianočný špeciál. Ale čo to bude za špeciál, tu vám ešte neprezradím. Pretože sa fakt pobavíte. A ja nechcem rozprávať prekvapenia, pretože potom budete sklamaní. Áno, a potrpíme na to my dvaja. A vy sa iba pobavíte. Tak som povedal. A tak sa aj stane. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, môžete tam hodiť lajčik. Pokiaľ sa vám toto video nepáčilo, môžete tam hodiť dislajčik. A pokiaľ nechcete, aby vám niečo uniklo, môžete tam hodiť odberáš. A ja sa na vás budem tešiť v ďalšom videu. Ďalšie video už fakt bude znova. Ja sa s vami lúčim a nazdar.